Dobrý deň všetkým občanom. Prinášam taký netradičný rozhovor s pani hovorkyňou miestneho úradu, alebo teda miestskej časti Bratislava Ružinov. Musíme vedieť vaše meno? Miroslava Štrosová, hovorkyňa mestskej časti Ružinov. Dobre, ja už som vás oslovila a vlastne som vás oslovila kvôli tomu, že ja som tu bola zaplatiť daň za psíka a došlo tu trošku k nejakým nedorozumeniam podľa všetkého, lebo ináč si to ani neviem vysvetliť. Chcem sa vás opýtať hneď k tejto téme, k týmto psíkom. Čiže občania platia za psíkov, platia rôzne položky za psíkov, tí, čo bývajú v bytoch, platia 40 € a tí, čo bývajú v rodinných domov, platia myslím 16,60. Dobre. A zaujímalo by ma v podstate, zaujíma ma, aké sú náklady. Náklady na čo? Na správu tých psíkov, ak to tak môžem nazvať, alebo teda celkom úplne ma zaujíma, čo sa robí s tými peniazmi, ktoré boli vybraté ako daň za psíka. To, že ľudia platia daň za psíka, vyplýva vlastne zo zákona o miestnych daniach, takže je to štandardné v každej obci, v každej mestskej časti. O tom, aká vysoká vlastne bude tá daň, rozhoduje miestne zastupiteľstvo. V niektorých obciach je to viac, v niektorých je to menej. Napríklad to, čo ste vraveli, že u nás v bytoch je to 40 €, tak napríklad v Petržalke je to podľa veľkosti psa. Tam je to okolo 67 € a napríklad aj v Novom Meste sa platí ešte viacej za psíka v bytoch ako tuto v Ružinove. Keď sa pýtate, čo sa deje s týmito peniazmi, príjem z miestnych daní je štandardne príjmom rozpočtu mestskej časti. O tom, čo sa deje vlastne s rozpočtom, rozhoduje miestne zastupiteľstvo, takže tie peniaze, ktoré sú príjmom rozpočtu, sa potom prerozdeľujú ďalej. Ak chcete vedieť, čo sa robí napríklad pre psíčkarov, tak môžeme povedať, že v Ružinove máme koše. Čiže koše na psie exkrementy, kde sa každý deň vlastne vymieňajú sáčky. Takže to je takáto štandardná činnosť, čiže sáčky treba doplniť, potom treba tie koše vyniesť, sem tam ich treba opraviť, pretože ich ľudia zničia, takže to je jedna z tých položiek. Potom občas sa vlastne upratujú tieto psie exkrementy, čiže príde taký ten vysávač a tento poupratuje v rámci nejakej údržby, takže to je jedna z vecí. Teraz napríklad poslanci rozhodli o tom, že sa bude robiť taký nejaký výbeh pre psov, malo by ich byť viacej. Momentálne sa v podstate hľadá taká lokalita, že kde by to bolo vhodné, také, kde by vlastne psíky mohli voľne behať, kde museli byť na vodítku. Čiže by to bolo vlastne z týchto peňazí, ktoré prichádzajú do rozpočtu z týchto daní, áno? Áno, tak ako zo všetkých peňazí, ktoré prichádzajú do rozpočtu. Dobre. A je v rozpočte napísané, že prišlo presne toľko a toľko peňazí za daň zo psíkov? Keď si pozrieme, aký bol príjem minulý rok z dane za psa, v Ružinove za daň za psa platí vyše 4 000 daňovníkov a vychádza ten príjem z dane za psa ročne okolo 85 000 €. Takže, ale keď si len vezmete v podstate náklady na tieto koše, toto doplňanie vlastne, upratovanie, doplňanie sáčkov, tak len v podstate to vychádza na 60 000 € ročne, plus potom upratovanie a vôbec koše. Minulý rok sme doplnili 100 nových smetných košov, ktoré vlastne môžete používať na vyhadzovanie psích exkrementov, takže v podstate ono tie náklady ročné sú ešte vyššie ako ten príjem z dane za psa. Aha, takže príjem ste mi teraz povedali, aký je, a celkový náklad je tiež zrátaný, koľko je? Celkový náklad na čo? Na správu, na psíky, keď to tak zoberieme. Všetko, čo súvisí v podstate s tou správou psíkov, či je aj nejaká položka teda vypočítaná, že koľko to je? Je to vypočítané tak, že máte náklad napríklad na doplňanie tých sáčkov, potom na upratovanie, na doplňanie nových smetných košov, potom vlastne máte náklady na tie nové ihriska, ktoré budú, takže... Čiže jednotlivé položky, áno? Dobre, môžete mi aj poskytnúť vlastne k tomu nejakú tabuľku? Nemám ju teraz k dispozícii, ale len keď vám poviem, že... Čiže môžete mi ju mailom poslať, áno? Môžem. Tak sa dohodníme, dobre, aby sme to skrátili. Dobre, a teraz mi povedzte, že
Čiže máme príjmy, máme výdavky, áno, na tých psíkov. Pán poslanec nám povedal v podstate, že ako sa prišlo k tejto čiastke. Čiže ja by som chcela ešte aj od vás vedieť, ako sa vlastne prišlo na tú čiastku, že prečo to je 40 eur a prečo je to 16,60 eur v rodinných domoch. Z čoho sa vlastne vychádzalo pri stanovení týchto čiastok? Vzhľadom k tomu, že je to rozdielne v ostatných obciach aj v mestských častiach Bratislavy. Tak zákon o miestnych daniach vlastne určuje túto kompetenciu jednotlivým mestám, obciam a mestským častiam, čiže miestne zastupiteľstva, obecné zastupiteľstva majú právo rozhodnúť o tej výške. Keďže máte rôzny počet psov, napríklad, ja neviem, staré mesto má možno menej psov, niekde je možno viacej psov, tak tieto sadby vlastne zohľadňujú aj to, aké sú tie náklady potom na tie služby pre psíčkarov, takže je to stanovené tým. Možno takou zaujímavosťou je, že takou novinkou, že tí, čo majú vycvičeného psíka, vlastne normálne z výcvikového strediska, tak tí majú zľavu 50%. Čiže keď máte psíka v byte a je vycvičený, tak nezaplatíte 40 alebo len 20 eur. Takisto dôchodcovia na 60 rokov majú zľavu 50%, alebo keď ste zdravotne ťažko postihnutí. Ešte sa chcem opýtať na útulky, či sú v podstate pod správou mesta, či je nejaký? Nie, mestská časť Ružinov nespravuje útulok pre psov. Čiže poskytujete alebo neposkytujete pre nejaký útulok, ktorý je na území Ružinova? My nemáme v správe žiadne útulky, takže útulok prevádzkuje napríklad Sloboda zvierat. Sloboda zvierat. A je... Prispievame napríklad hlavnému mestu na odchyt túlavých psov, ktorý vlastne realizuje prostredníctvom Slobody zvierat. Čiže aj takú položku mi viete v podstate vyjadriť, hej? Rada by som bola, aby ste mi vyjadrili vlastne všetky tie položky a ako to s tým rozpočtom vlastne je. Príjem, výdaj, keď hovoríte, že to máte položkovite, z toho potom vznikne tá suma. Dajú sa vyčísliť vlastne tie náklady. Takže... Dobre, takže ako vy na to pozeráte, alebo či sú tu v podstate nejaké od občanov, nejaké príspevky od občanov, nejaké požiadavky, námietky, že je to veľa, alebo je to málo platiť. Stretli ste sa s tým? Určite niekto povie, že je mu to veľa, niekto povie, že je to v poriadku, takže naozaj v iných mestských častiach je to ešte viacej, niekde je to možno menej. Skôr existuje tlak od obyvateľov, ktorí nemajú psíkov a sú napríklad nespokojní s tým, že psíčkari si neupratujú po svojich psov, tak skôr oni sú za to, aby sa tie dane zvýšili. Práve preto, pretože potom vznikajú vyššie náklady na údržbu, na čistotu, takže skôr z tejto strany možno existuje taký ten názor, že jednoducho dane za psa by mali byť ešte vyššie. Takže občania, tí, ako vy ste ich pomenovali, tí, ktorí psíkov nemajú, z tých prichádza... Áno, pretože psíka nemajú, tak samozrejme nepáči sa im, že keď idú po parku, tak jednoducho šľapnú do niečoho, čo tam nepatrí, takže oni sú skôr za to, aby tá daň bola ešte vyššia. A mesto v podstate robí také brigády, že by práve tieto výkaly by išlo a pozbieralo? Nerobíme brigády, ale robíme normálne štandardné nejaké upratovanie a robíme napríklad taký preventívny program, môžem vám to aj ukázať. Robili sme také v podstate pomaľovanky pre malé deti, ktoré sú vlastne presne na túto tému, aby sa detičky naučili, že po psíkoch si treba upratať. Čiže rozhodli sme sa ísť vlastne takou cestou výchovy tých najmenších, pretože dospelých už niekedy veľmi ťažko prevychováte, takže aby sa to naučili aspoň malé deti a možno upozornili svojich rodičov, že upratovať si treba. A takisto niekedy mestskí policajti v podstate robia kontroly a teda či si psíčkari po sebe upratujú. Ešte mi môžete aj k tomu povedať, či je v podstate nejaká sankcia za to, že si niekto neuprace po sebe, teda po psíkovi? Existuje za to sankcia, tie dávajú mestskí policajti, tam je to myslím, že maximálne 30 eur. 30 eur? Ak v podstate policajt zistí, že niekto si nepoupratal po psíkovi, áno? Ak chcete vedieť štatistiky mestskej polície, tak potom s mestskou políciou. Dobre. Takže prebrali sme v podstate, že aké sú príjmy, prebrali sme výdavky. Ešte vám môžem povedať napríklad, že mestská časť Ružinov má stredisko environmentálnej výchovy,
Je to opäť zamerané na to, aby sa deti naučili správať teda k svojmu prostrediu a robia celý rok takéto projekty vzdelávacie. Je to presne zamerané na to, aby takisto si upratali po psoch, aby nerobili neporiadok, takže to je vlastne tiež jedna taká činnosť, ktorú robí mestská časť toho svojho rozpočtu. Áno. No a čo tie miesta, kde tieto koše na ten biologický odpad sa nenachádzajú? Keď nemáte priamo pri sebe smetný kôž, respektíve kôž na psie exkrementy, tak psie exkrementy môžete dávať aj normálne do smetného koša na komunálny odpad. Takýchto košov sme vlastne minulý rok doplňali 100 a ešte budeme aj tento rok. Čiže doplnili ste také obyčajné tie koše a mohli ste teoreticky aj tie iné, tie na biologický odpad doplniť namiesto nich, alebo kde vzniklo to rozhodnutie? Rozhodnutie aké? Rozhodnutie, že budete doplňať tie obyčajné koše namiesto tých košov na ten biologický odpad. Snažíme sa reagovať na požiadavky obyvateľov, že keď je nejaký podnet, že tuto by sme vlastne chceli smetný kôž na psie exkrementy, tak tam doplníme taký, ale štandardne býva taký oveľa väčší dopyt na klasické smetné koše na odpadky, takže hlavne tie sa teda doplňajú. Dobre, takže keď spravíme takú akciu, že občania Ružinova napíšu, chceme tu kôš, v podstate, že si tí, ktorí kde bývajú, že si povedia, že my tam nemáme a hodil by sa napríklad v tých vnútroblokoch, nie sú koše v niektorých, ja kde bývam, tak tiež vo vnútrobloku nie je, ako je Trenčianska a Trenčianska Košická, tak keď by sme urobili takú požiadavku, takže by bolo možné, aby nám mesto vyhovelo, áno? Mesto, neviem, mestská časť. Teda mestská časť, áno. Takže áno, môžeme dať pokojne nejakú požiadavku, že kde by bolo potrebné, takže zapíšeme si a keď sa budú vlastne doplňať smetné koše, tak môžeme ho zaradiť do nejakého harmonogramu. Takže nie je v tom problém, samozrejme, pokiaľ ide aj vaše pozemky, takže áno. Takže aj máte nejaký prehľad, že niekde chýbajú tie smetné koše? Vždy sa nájde niekde, kde niečo chýba. Napríklad máme teraz podnet, že na Havúrskej ulici by ľudia chceli doplniť smetný kôš, takže tie podnety vychádzajú od ľudí, lebo tie ich používajú. Čiže priebežne. Priebežne. Dobre. A ešte jedna otázka. Či ste zvažovali aj to, že by ste v podstate urobili taký systém, ako je v Petržálke, keď hovoríte, že menší psík, väčší psík, čiže cena by sa stanovila podľa veľkosti toho psíka? Zatiaľ na tým to neuvažovali, keď tak je to v kompetencii miestneho zastupiteľstva, ale zatiaľ nebola takáto nejaká požiadavka. Čiže taký podnet ešte neprišiel? Nie, nemáme niečo takéto. Neuvažuje sa teraz o tom, že by sme to menili. Dobre. Sekundu musím otvoriť. Dobre, ďakujem. Takže niečo sme sa dozvedeli. Ešte máme niečo, lebo už prišla ďalšia návšteva. Dobre, ja som chcela v podstate dlhšie, pretože som chcela ešte prebrať aj druhú tému. Áno. A to je tá téma, o ktorej sme sa bavili. To možnosť filmovať a nefilmovať. To potom jedine s právnikmi, takže ja nie som odborník na právo, takže na to vám budem vedieť teraz odpovedať. Čiže aj informovali ste sa, neinformovali ste sa? Požiadala som vás, že... Nemala som čas teraz ako preberať si naozaj právne veci, takže... Aha. A aký máte teraz názor? Teraz názor na čo? Či môžem vás filmovať, nemôžem vás filmovať? Ja môžete, dohodli sme sa na tom, takže nie je problém, prečo tu s vami sedím. A čo sa týka zamestnancov miestneho úradu, môžem ich filmovať, nemôžem ich filmovať? Na to vám neviem ja teraz odpovedať, pretože naozaj to už sú právne veci. Právne veci. Dobre, takže nenaštudovali ste si to, jak sa vás požiadala, ani ste sa neopýtali? Ja som sa s vami stretla na tú tému, na ktorú sme chceli, takže... Dobre, takže ešte ma odkážete na nejakého právnika, alebo... Právnika kvôli čomu? Aby som sa opýtala. Môžem sa spýtať, či má teraz čas. Dobre, takže ďakujem zatiaľ, majte sa pekne, dovidenia.